slavami. Ale dobrý deň prajeme. Dobrý deň. Boris, teší ma. Boris, teší ma. Ja som Lucia Hurajová, teší ma. Lucia. Máte to tu krásne, Ďakujeme, v nádhernom prostredí. To tu je radosť si sadnúť, niečo dobré okoštovať, porozprávať sa. Vás vítame doma a teraz vám ukážeme, ako ja som vám pre vás pripravila výrobu gagoríkov tradične. To sa dáva do tých polievok tradičných, keď sú svadby, krstiny, narodeniny, proste na slávnosti. A ja donesiem tú špecialitu, ktorú som vám slúbil. Tak, na to sa veľmi tešíme. Tak Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ahoj, Martuška. Dobrý deň. Tuto ti Dobrý vediem deň. našich hostí. To je naša Marta, ktorá robí ako tie gagoríky tradične, je z našej rodiny, venuje sa tomu veľmi rada, si myslím. Takže od detstva, áno. No a ja pochádzam z kraja, kde sa gagoriky vôbec nerobia, tak pre mňa je to úplne niečo nové. A ešte ten spôsob výroby je pre mňa úplne fantastický. Mohol by som si to potom vyskúšať? Môžete, pravda, že? Dobre, ja si to teraz tak napozerám. To je pre chlapov akurát taká dobrá práca. Áno. Trpezlivosť. Jasné. Ale ja len tak dva. Prácne, áno. Že nevyhádza len vyskúšať. Hej. práca. A robila to už vaša mama? Aj babky. Aj babka. Aj prababky. Je to vyslovená tradícia v rodine. Hej, ale robia to aj chlapi. No a gagoriky sa vlastne dávajú do sviatočnej polievky. Áno. Takže nie je to bežná cestovina, ale keď má niekto narodeniny, Áno, alebo svadbu, Áno. výročie, tak Áno. vtedy sa do polievky tu dávajú tieto gagoriky. Hlavne na Vianoce to. To kedy celá rodina sa zišla, ženy, deti a vyrábalo sa to tak spoločne na tie slávnosti. Hlavne keď svadby. A ja si to pamätám, keď som bola ešte malá, tak som sa pridala do tej skupiny a vyrábali sa. Teraz sa to vyrába už na takých moderných ani neviem, na tej doske, taká dostička, ale predtým na takých rebierkach sa vyrábali s väčšou palicou, ale teraz už ženy sa zdokonalovali v tom a vyrábajú fakt ako na tých veľkých, tenkých paličkách. Ale niekedy tak robili, že týždeň pred svadbou, nedeľu, po obede si sadli, tam normálne sa robili chlebíčky, zišli sa asi po 20 žien, dve zarábali cez 100, zo 3 ženy valkali a tých 15 to krútili. Že normálne bolo prestreté, zákusky tam mali a takto pripravovali na tú svadbu týždeň predtým. Mňa len zaujalo, že prečo práve takáto cestovina sa stane sviatočnou cestovinou? Je to len tá pracnosť, ktorá z nej robí tú vzácnosť? Ja si myslím, že áno, lebo to fakt ako a skupinovo sa to vyrobilo, že preto vlastne ako oni si sadli ako celá rodina alebo partia tých žien a vlastne to nerobíte stále, ale to muselo byť na nejaké veľké slávnosti. Príležitosti. A ja ako neznalý sa ešte opýtam, dáva sa to len do polievok, alebo to človek môže zjesť, ja neviem, s makom, s džemom, s tvarohom? Bože chráň. No práve preto sa pýtam, aby som... Pracné. Bože chráň. Žiaden mak, žiaden džem. Ani keby to mal byť lekvár. A môžem si to vyskúšať? Môžete. No tak schválne. Tak som zvedavý, či pri budúcich prípravách na svadbu ma zavoláte na brigádu. No, už to začína. Možno nie, ale... Takže dobre som... Môžeš spievať. A to som sa na to kúkal. No, tak už sa ide nakladať, ja som veľmi zvedavý. Pohľadáme, kde je kapusta. Je vidno, že dobre to prešlo aj korením. Pustilo tú šťavu, ako to má byť. Tak vám dám, jak zvykneme na svadbe, po 2 kúsky. Dobre. Aby ste sa poriadne najedli. Jasné, robíme. A to je tam, je to na vlastnej šťave, alebo... Áno, celú noc sa pečie v peci, tým pádom pustí kvázi to mäso, z čoho je vyrobené, to je bočík. Áno. Pustí veľmi šťavu, áno, samozrejme, musí to byť masné, aby to chutilo, lebo maste
roznášajú v jedle chuť, samozrejme. Čo není masné, čo není korenisté, tak to ani nechutí, hej. Troška vám to ozdobíme, Ďakujem samozrejme. pekne. U nás plnená kapusta bez domácej dobrej smotany. To sa robí aj u nás. To nemôže byť. Presne tak. Hej. No aj keď je to také dedinské jedlo, ale tak troška aspoň petržlenovou vňaťou to posypeme, aby ste to mali tak, jak sa to slúši a patrí. Ďakujem. Presne takto isto sa to podáva na svadbách. Áno. Áno, áno. No a samozrejme, treba k tomu aj dobrý kváskový chlieb. To je proste počuť. Oj, ten je. Áno, aj vidieť. Aj vidieť, takže to je veľmi dobrý chlebík. Kto chce koniec? Pre pána. Pre pána. Ďakujem veľmi pekne. Vidíte, tak tu Väčšinou vám to chcú dámy poradím. inak. Ja neboj, ja ti ukradnem potom. Tak nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte otržem troška. Nech sa páči. Tak, prajeme dobrú chuť. Ďakujeme veľmi A keď pekne. vám môžem ponúknuť, tak nalejeme vám troška vínka červeného nech sa k tomu, páči. aby sme si aj štrngli. Je tiež z tohto regiónu. Áno, áno, to je naše vlastné červené vínko. Takže vy máte aj vinohrady. Máme aj vinohrady, aj pivnicu vinnú. A môžem sa spýtať, aká je to odroda? Toto je merlot. Merlot. Má krásnu, takú až skoro fialovú farbu. Áno, áno. Dostalo zlatú medailu, takže Ó, dnes ho čičím pripíjame. Na zdravie. Na Ďakujeme zdravie. veľmi pekne Na za zdravie, pozvanie. ďakujeme. Na zdravie. Na zdravie. No a vo vnútri v tom kapustnom liste sa vlastne nachádza mäso, ktoré je nejak špeciálne dochutené? Áno, nachádza sa tam bočík, preto dávame bočík, aby to mäso bolo, aj tá plnka nech je troška taká voľnejšia, aby to nebolo veľmi hutné. Lebo keď niečo je veľmi hutné, tak tam neprechádzajú tie koreniny. No a my sme to prakticky ten recept troška otočili na tých svadbách, ja to pečiem cez noc. Normálne plnená kapusta sa varí na šporáku. No ale my sme urobili taký prakticky troška takú zmenu. No a ja som to vypracoval ten recept tak, že ide tam troška viac korenia, troška viac toho mesa a dáva sa to na noc do pece. Takže to je nejakých 14-15 hodín v peci. To vidíte aj na tom hrnci, je to troška opálené, lebo tá pec, keď tam dávate, má aj 350, dokonca 400 stupňov. Áno. Je to zaliaté vodou, aby sa to nespálilo a tým, že sa odparuje voda a potom sa pustí tá masť, tak tie dve prakticky tekutiny sa vymenia a potom kvázi tú kapustu vy máte ako konfitovanú. Není varená, ale v tej masti sa skonfituje. No však budete ochutnávať a potom... Je to fantastické. Je to výborné. My sme sa bavili o tej histórii a ja viem, že tu sú vína, ktoré majú špeciálnu sentimentálnu hodnotu. Prečo? Áno, to sú vína, ktoré ešte existujú ako šťava, alebo áno, hroznová šťava vo forme vína, ale tá vinica už vôbec neexistuje, pretože v roku 2015 bola vyklčovaná, takže pre mňa tieto vína majú obrovskú sentimentálnu hodnotu. Takže tieto vína sa asi piť nebudú tak skoro. Nie, to si ich necháme potom, kým to vydržia v tej flaške a niekedy na nejakú vzácnu príležitosť sa otvoria tie flašky. Takže práve sa nachádzame na tom mieste, kde sa narodilo to skvelé vínko, ktoré sme pred chvíľou koštovali. Ešte nie, to miesto je troška vyššie, lebo tu po posledný súd sa ide do kopca. Nech vám to ukážem. A tam je to miesto, kde sa to vínko ako dozrelo. Áno, to je to aj vidno, že proste tá pivnica už tu je tá úzká časť, lebo stále, ak sme išli do kopca, tak to dorovnali tú pivnicu s tým, že spustili strop. A tie červené odrody sú u nás Frankovka modrá, Svetovavrinecké, Merlot, ktorý je v tomto roku so zlatou medailou ohodnotené na regionálnej ochutnávke vín. Je dôležité pre vás vyhrávať tie medaile, alebo to robíte viac pre radosť? Ja si myslím, že skôr pre radosť, aby sme udržiavali tú tradíciu. Je to aj spomienka na mojich starých rodičov, aj otca.
Takže pre mňa je to aj dôležité, aj z toho hľadiska. Tak na zdravie, na vaše úspechy a na tie budúce generácie a zároveň aj na tých našich predkov, ktorí nám toto všetko odovzdali a my to dnes môžeme nielen vyrábať, ale aj ochutnávať. Na zdravíčko, na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravie.